Vedľa mňa už stojí ďalší známy a veselý hráč. Jeho meno je Ondro. Ondro, čau. Čau, čau. Dnes sme ťa odchytili na MTTčku, na turnaji. Väčšinou hrávaš cash, čo tu robíš? Hrávam väčšinou cash, ale dá sa povedať, že hrám všetky turnaje s vyššími buy-inmi na Slovensku a takisto aj nejaké tie EPTčka, takže asi tak došiel som sem pozrieť, lebo Olympic má celkom pohodové prostredie a celkom dobrá hra. Ty máš dosť široký range aj na cashi, je to tak aj na turnaji? Je, je. Som skôr ten cashový hráč, takže aj na turnaji hrám hlavne nejaké suited konektory a 90% turnajov, ktoré hrávam, som po 3. 4. leveli chip leader. Aká je tvoja obľúbená kombinácia štartová? Štartová obľúbená kombinácia, neviem, any suited konektor, ale úplne najobľúbenejšia je nejaký king queen. Asi tak. Predpokladám, že z tých vyšších cashov, ktoré hrávaš, s týmito kombináciami vieš aj 3-betovať, 4-betovať a tak ďalej? Určite, určite. To je jedna moja obľúbená varianta, X-bet wars preflop, takže tak. Čo hovoríš na supera Blažka napríklad, s ním hrávaš často? Blažko je taká malá tučná gulička, ktorý je asi ten najväčší laker, akého som kedy videl. Je to jeden veľký šťastko. Jak si na tom s peniazmi, kto koho viac obral? Myslím si, že sme tak break even. Kedy sa to zmení? No, dúfam, že čoskoro, čoskoro. Dnes je piatok, to znamená, že bude víkend, bude veselý víkend alebo pokrový? A uvidíme. Začnem pokrovým a určite veselý na konci rána. Aké hrávaš blindy na keši, keď hrávaš? Na keši blindy často odchádzam do Košíc na 10-20, ale tu v Bratislave tá 2-5, 5-5, čo je, takže to je taký priemer. Spomínaš si na tvoju najdlhšiu session? Najdlhšiu session bolo 30 hodín. Ako si to zvládol? Red Bulli a kávičky? Tak, tak. A nakoniec si skončil dobre? A nie, nie, nie. Po takýchto dlhých sessionoch nikdy nekončím dobre. Break skončil, turnaj už beží, žerú ťa blindy, tak my ti držíme palce a nech sa ti zadarí. Díky, díky, čau. Servus. Díky.